uplynulom týždni našich mestských policajtov zamestnávali aj niektorí nezodpovední vodiči, pre ktorých zákazy či iné dopravné obmedzenia akoby neplatili. Hliadky riešili aj prípady obťažovania okoloidúcich, konzumentov alkoholických nápojov na verejných priestranstvách či nezodpovedných fajčiarov otravujúcich dymom z cigariet ľudí na zastávkach mestskej hromadnej dopravy. Bolo toho naozaj dosť a viac nám už povie hovorca mestskej polície Peter Pleva. Tak pán hovorca, povedzte nám, kde v uplynulom týždni zasahovali vaše hliadky a koľko prípadov ste zapísali do štatistík? Tak zasahovali sme v celom hlavnom meste, ale pokiaľ ide o tú najkomplikovanejšiu lokalitu, pôjdeme do Starého mesta. Pôjdeme na Františkanské námestie, kde sme zistili a riešili počas týždňa 37 rôznych priestupkov. Pokiaľ ide ale o celkovú štatistiku, do nej sme zapísali viac ako 1300 nových udalostí. Niektoré z tých priestupkov ste naznačili aj v úvode. Áno, boli to dopravné porušovania, ktorých bolo najviac. Riešili sme napríklad aj prípady zákaz táborenia, najmä tu v mestskej časti Bratislava Petržalka. Riešili sme nepovolené exteriérové sedenie, obťažovanie okoloidúcich, nepovolenú konzumáciu alkoholických nápojov na verejných priestranstvách. Popri tom sme zorganizovali viacero špeciálnych akcií a kontrol, o ktorých budem hovoriť neskôr. A tradične k mnohým prípadom sme privolávali aj príslušníkov hasičského záchranného zboru, ako aj pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci. Spomenuli ste tie špeciálne kontroly, tak akých oblastí sa takéto špeciálne kontroly týkali? Tá prvá prebehla v noci z piatku na sobotu v mestskej časti Bratislava Staré mesto. A do tejto špeciálnej kontroly okrem nás boli nasadení aj príslušníci okresného riaditeľstva policajného zboru Bratislava 1. No a táto kontrola bola zameraná na podávanie a konzumáciu alkoholických nápojov zo strany mladistvých osôb. Počas tejto piatkovej noci zo strany polície bolo prekontrolovaných viacero prevádzkových zariadení. Boli prekontrolované miesta verejne prístupné, či teda sa tu nezdržiava mládež pod vplyvom alkoholu. Boli sme na Beblavého, Mikuláckej ulici. Podrili sme sa na námestie SMP, obchodnú ulicu, Kolárovo námestie, ale samozrejme aj námestie Slobody. No a výsledky tejto akcie boli dosť zaražajúce. Z dôvodu konzumácie alkoholických nápojov bolo na príslušné policajné oddelenie predvedených 9 mladistvých osôb. Neskôr v tejto veci boli kontaktovaní aj zákonní zástupcovia a samozrejme aj pracovníci oddelenia rodiny a sociálnych vecí. Zo strany polície bolo v zmysle zákona riešených aj 14 prístupkov týkajúcich sa podávania alkoholických nápojov už teda tentokrát dospelým ľuďom a konzumácie alkoholických nápojov na verejných priestranstvách. No a je potrebné povedať, že z našej strany, ale teda aj zo strany policajného zboru, nebola to prvá ani posledná kontrola. V takýchto kontrolách budeme naďalej pokračovať. Čiže mládež, mladiství a teda aj maloletí majú sa na čo tešiť. Určite áno, ja si myslím, že to je potrebné a nevyhnutné, aby sa takéto kontroly robili. Kto jednoducho chodí počas víkendu do centra Bratislavy, mi dá istotne za pravdu, že tá situácia je tam teda tá kritická. Majitelia pohostinstiev, ale teda aj v predajniach by veľmi dobre mali vedieť, komu môžu a komu nemôžu tie alkoholické nápoje predávať a podávať. Žiaľ, tá naša skúsenosť z tohto víkendu hovorí pravý opak. Tak dúfam, že sa teda situácia zlepší a tí majitelia alebo teda prevádzkári pohostinstiev si vstúpia do svedomia. No ale poďme ďalej. Rušno bolo nie len teda v centre mesta, ale aj v mestskej časti Dúbravka. O čo tam išlo? V tomto prípade to nebola kontrola zameraná na podávanie alkoholických nápojov, ale bola to kontrola zameraná na napríklad na výkon taxislužby, kontrola zameraná na ľudí bez strechy nad hlavou, opäť fajčenie na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, ale teda aj na nepovolený ambulantný predaj a trhový poriadok.
Opäť v Dubravke to nebola prvá kontrola, takáto kontrola tam prebehla pred týždňom. A možno povedať, že pokiaľ tie kontroly sa robia, pokiaľ tie kontroly sú časté, jednoducho aj tých nepovolených predajcov je menej, jednoducho aj tí taxikári si uvedomujú, že tá mestská polícia, tak povediac, môže udrieť na nich kedykoľvek, čiže dávajú si pozor, majú tie vozidla vybavené tak, ako ich teda vybavené majú mať. No a keď aj pri tejto kontrole nelietali blokové pokuty, nelietali oznámenia na príslušné správne inštitúcie, možno povedať, že teda mala tá kontrola úspech. Riešili sme síce len jeden prístupok, a to nepovolený ambulantný predaj. Tak toľko kontrolám, ale za uplynulý týždeň ste spolupracovali aj s hasičmi a pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci. Viete nám o týchto prípadoch povedať viac? Tak napríklad hasičov sme privolávali na ulicu pod Rovnicami. Tu naša hliadka spozorovala, že horí jeden zo smetných kontajnerov. Kto tento kontajner zapalil, to nie je známe, ale hasiči našťastie prišli včas a teda červeného kohúta dostali veľmi rýchlo pod kontrolu. Pokiaľ sa jedná o zdravotníkov, tých sme najčastejšie privolali k prípadom, kedy ľudia mali rôzne zdravotné problémy. Spôsobujú to aj tie horúčavy, ktoré tu už boli aj minulý týždeň. Mnohí ľudia zanedbávajú ten pitný režim a potom nám jednoducho na uliciach kolabujú. Ale teda boli aj také prípady, ktorí to v rámci toho pitného režimu značne prehnali, niekde sa pozreli na dno pohárika a v dôsledku nadmernej konzumácie alkoholických nápojov strátili nad sebou kontrolu. Taký prípad bol aj prípad istého švajčiarskeho občana v sobotu nad ránom, ktorý spadol pod mostom SMP v Bratislavskom Starom meste. Pri páde sa poranil a tieto poranenia si vyžiadalo jeho lekárske ošetrenie. Tak dúfam, že ľudia budú dbať nielen na ten pitný režim, aby pili vodu a dostatok tekutín, ale hlavne, aby si dávali pozor aj pri konzumácii alkoholov. A takýchto zásahov, aby mali nielen mestskí policajti, ale aj pracovníci rýchlej zdravotnej pomoci čo najmenej. Všetko to závisí od ľudí, ako sa ľudia budú správať. A zrovna aj keď sme pri tom pitnom režime, skutočne vyhýbať sa alkoholickým nápojom, piť obyčajnú čistú vodu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajem vám pekný deň. Ďakujem podobne. Toľko pre dnešný deň, hovorca mestskej polície, pán Peter Pleva.